Teraz vyzerajú, keby sme ich vykradali. Kam ideme? Dozadu alebo? Tu. Dobre, neviem ako hlasno to rozpráva, ako hlasno je to počuť, čiže budeme musieť veľmi kričať. Uvidíme. Koniec čakovania Facebooku. Dobre, takže vitajte pri prvom videu, ktoré... Tie utrapené pohľady. Vítajte pri prvom videu, ktoré robíme z Ameriky. Tuto za nami vidíte náš dom. Prvá otázka. Ktorými troma prídavnými menami by si opísal miesto, kde bývame? Špinavé, natlačené, veľké. A väčší smrad a väčšia špina ako na drobného? Ako kedy? Nie. Ďalšia otázka. Opíš Američanov jedným slovom, Tomáš. Skvelý. Američania sú príjemní. Hrozne komunikatívni. Keby si mohol vybrať jednu vec, ktorá ti tu chýba, ktorá by to bola, Šimon? India. India akože reštaurácia, jedlo? No, indická reštaurácia u nás. Ríža. Ríža. Priznaj jeden trapas, ktorý sa ti zatiaľ stal. Ľudia chceli pizzu z celozrnnej múky. A som im povedal, že jasne, že to máme, všetko máme a nemali sme nič. Čo ťa tu zatiaľ najviac hnevá alebo otravuje? Muchy. Čo ma otravuje? Vietor, keď protivietor na bicykli. Povedz jednu vec, ktorá je tu iná ako doma. Šimon. Tako všetko je tu strašne veľké. Okrem piva. Pivo je polovičné. Majú tu more. Ktorú veci si bral z domu zbytočne? Strašne veľa treniek som si zobral. Úplne zbyté. No ešte, včera by som dal túto kameru, ale... Takže teraz budete ukazovať pantomy. Dobre, teraz prosím vás sa postavte a ukáž pantomímou, čo robíš v práci. Takže Tomáš robí foodrunnera. Volám sa Tomáš a robím foodrunnera. Volám sa Šimon a robím foodrunnera a pracujem aj vo Frankovej pizzerii na všetkých pozíciách. Volám sa Ema a Tomáš si čekuje Facebook. Vyrátaj, koľko Fahrenheitov je tu momentálne stupňov. No, 72 môže byť. A teraz povedzte grif pre našich divákov, ako sa to rýchlo ráta z Fahrenheitov na Celzie. K odhadom. Takto, naslím prst. No! Fúci, koľko 67 myslím. Keď Celzie, stupňa Celzia sú x a Fahrenheita sú y, tak to potom iba vynásobíš dvoma a... Pripočítaš 32. Ktorú appku tu najviac používaš? Čo ja viem, Spotify. Minúta po minúte. A Snapchat. A Facebook. Dobre, teraz posledná otázka je 5 viet, ktoré treba dokončiť. Takže, Ocean City je... Mesto. Na pláži Sa opaluje. Mňa napadlo, že sneží, ale to nie je úplne pravda. Včera som... Pracoval. Sral. Mama mala pravdu, keď hovorila, že... Si máme dávať pozor. Na žraloky. Najviac sa mi zatiaľ páčilo... Ocean City. Mori. Takže chceli by ste ešte dať nejaký odkaz nakoniec? No, je to príjemné. Ďakujeme, že ste si pozreli naše video, dúfame, že vás bavilo. Ak si chcete pozrieť nejaké iné moje video, tak môžete kliknúť sem. Ak si chcete pozrieť náš Instagram, kam postujeme nejaké random fotky z nášho dobrodružstva, tak kliknite sem dole. Tam je odkaz na Instagram. Ak nás chcete subscribenúť, kliknite sem hore. Tuto. Podľa mňa všetci to už vypli toto. No a toto už nikto nesleduje. Dobre. A ak sa nám video páčilo, tak určite dajte palec hore, budeme sa z toho tešiť. A ak dostaneme 10 palcov hore, 10 lajkov, urobíme ďalšie video. Ale ak nie, tak nie. Dobre, čauky! Sľubujeme.